Ok, takže ahojte videa. Teraz to bude po slovensky. Ja viem, že nie ste zvyknutí, alebo ma nikto tak nepozná. Ale pôjde teraz koleso šťastia. Čo mi to koleso šťastia vybere, tak to dostaneme do týmu. Takže ide prvý brankár a bude to... No, 85, 80 až 99 ikona, no. Takže Jašín, Kastil, Vandersar, Čech, Šmejchel, no pozrieme ich. Tiaľ má najmenej Šmejchel. To zle vyslovujem, tak ma zabíte. Ľudne v komentároch. Teraz už len počkať, kým sa kúpi z marketu. Zatiaľ ideme na LBčko. A LBčko bude... No... 107 plus ikona. Takže idem hodať do týmu Badgia, Roberta Badgia. Na LB nie je asi najlepšie, ale no. Nechcem kupovať. Ideme na central back, na defendera. Ako defendera budem mať? Cristiano Ronaldo. Poďme hodať do týmu Cristiano Ronaldo. Není na defenzívu, ale no. Vyspinoval som ho. Ďalší central back. Koleso šťastie vybral. A je to master hráč. Ja som si istý asi Konaté. Konaté by mohol ísť. Konaté. Alebo Ballard. Ballard, lebo ten je... toho predáva niekto, tak Ballard. Šmejchel sa zatiaľ ešte stále kupuje. Nie som si istý, že či vlastne kúpim. Je tam 100 ľudí. To som 150, to na neho čaká. No, poďme odať do týmu. Ballard ide do týmu. Zatiaľ sú už na 80. Ok, zase koleso šťastia. A je to 114, 115 Founders Exchange. Ok, takže padol mi Sabicer. Nemám to nahraté, prepáčte, som debil. Takže ideme na CM-ko. A bude to... Gold hráč. Tak dobre, mám gold hráča Martínez z Inter Miami. No, a bude to zase na CM-ko. Najnižšie rejtovaný hráč. No tak najnižšie rejtovaný, ktorého mám, ktorý nie je brankár, je tento podivný. Ďalšie CM, posledné. Ale je to najvyššie rejtovaný hráč. Takže Messi ide do týmu. Síce na zlú pozíciu, ale je tam Messi. LVčko. Na LV ide ikona. Super. Barnes sa kúpim. Alebo Stojčkov. Ok. Striker. Robí striker. A je to master hráč. Super. Ok. Sadikého kúpime. Ak som to zle vyslovil, zabite ma v komentároch. LV, posledný spin. Bude to legendary hráč. Takže legendary hráč najlepší je Rivaldo. Poďme ho dať do týmu. Rivaldo. 95 rejtovaný, to je ešte dobré. No, prepáčte mi, nekúpil sa mi Šmejchel, Barnes, ani Sadikové. Tak už to budem musieť takto asi dohrať, no. Prepáčte mi. Zabíte ma v komentároch. Lebo viem, že to je moja vina. Ok, idem na Division Rival match a čo sa stane? Vyhrám alebo prehrám? Zvlášť na oponentovi. Si 100% prehrám. Fú, má dobrý tým. 130, 120, 129. Ale ja mám lepší tým. Nie teraz, ale môj. Normálny. No.
GG. Ideme nahor. Messi, zlý internet, potato internet. Mám internet u zemiaku. Pekne uvítal. No, mám zlý internet. Osimhen, ne. Osimhen. Messi, nie. Messi. Skoro gol. To je prečo GOAT?